Tak ahoj, vítajte na kanáli For Walk and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na túto Parkside Performance akuskrutkovačku s brushless motorom a jej novšiu verziu. Mám tu novú verziu Parkside Performance akuskrutkovačky. Všetci dobre vieme, akou poruchou, akou funkčnou vadou trpela a že nefungovala pri nižších teplotách ako 4 stupne Celzia. Takže dnes sa pozrieme spolu na verziu PABS P20 LIC2, ktorá má taktiež 60 Nm, 2000 dotáčok na druhom prevode. Takže poďme sa pozrieť na zmeny a inovácie, ktoré tu výrobca urobil. Takže toto balenie bolo zakúpené bez batérie a nabíjačky za cenu 60 €. V balení nájdeme užívateľský manuál a samotnú akuvrtačku. Takže výrobca tento rok zapracoval aj na kufríku, pretože do ňoho vojdu 2 4Ah batérie, nabíjačka a sada Parkside Performance bitov. Ja som navyše do toho vložil aj jednu 2Ah batériu, pretože tam v strede miesto je. Bez tej batérie sa to zatvára bez problémov. Ak tam tú dvojku baterku vložím, s tým zavretím tam to už nie je úplne ideálne, pretože môžete vidieť, zavadzia tam držiak pre užívateľský manuál. Ak sa to ale stlačí, tak nie je problém. Takže poďme si to zvážiť. Bez batérie a nabíjačky je to 1162 gramov. Ak sa použije 2Ah batéria, je to 1591 gramov. Ak sa použije veľká 4Ah batéria, je to 1863 gramov. Je tu etiketa, na ktorej sa uvádza, že tu máme použité kvalitné skľučovadlo od firmy ROHM. Je kompatibilný s X20 Team batériami, takže je tu kovové skľučovadlo, ktoré je od značky od firmy ROHM. To celokovové skľučovadlo, ktoré má zaujímavú funkciu a môžete počúvať, že je tam také preskakovanie a doťahovanie pre upínanie nástavcov od 1,5 až do 13 mm. Predná časť skľučovadla je samovoľne rotujúca. Má to 21 nastavení sily na spojke. Je tu jeden mód vrtania, sú tu dva prevody, na prvom prevode 0 až 500 otáčok za minútu, druhý prevod 0 až 2000 otáčok za minútu. Maximálna sila na móde vrtania 60 Nm. Je tu tlačítko spustenia, pravý a ľavý chod, stredná poloha, možnosť zablokovania tlačítka, praktickú sponu pre upevnenie na opasok, ktorá sa dá namontovať aj na druhú stranu. Je tu LED pracovné osvetlenie, ktoré má oneskorené vypnutie. No a tu na zadnej strane nájdeme magnetický držiak pre bity. Logo na zadnej strane brushless nebolo pozmenené, takže môžem povedať, že vrtačka je veľmi malá, ľahká, kompaktná, veľmi dobre sa drží v ruke. To som už spomínal, že tieto madlá na performance verziách sú všetky rovnaké a veľmi dobre sa držia v ruke. Všetci dobre vieme, že verzia B2 nefungovala pri teplotách nižších ako 4 stupne Celzia. Ak vás teda zaujíma, či tá verzia C2 má funkciu odstránenú, tak vás rozhodne môžem potešiť. Áno, tá funkcia ochrany batérie, alebo jak to nazývate, je tu odstránená. A vrtačka funguje aj pri teplotách nižšie ako 4 stupne Celzia. Môžem teda povedať, že na nich rozdiely nie sú absolútne žiadne. Možno v elektronike niekde sú nejaké zmeny, ale navonok obal vyzerá absolútne rovnako. Každý detail, každá časť. C2 verzii môžeme vidieť ešte logo z predchádzajúceho modelu B2.
Ja to pre vás urobím, vrtačku rozoberiem a pozrieme sa do čreva. Takže máme to rozobraté, obidve verzie sú odskrutkované a vyskúšam si to odokryť. Takže môžete vidieť, rozobral som si obidve verzie, naľavo je C2, napravo je B2, motor absolútne ten istý, spínač, prepínač pravého ľavého chodu. Všetko je to isté, konštrukcia je presne tá istá, ak by som použil kryt z B2 na C2, úplne by pasoval bez problémov. Takže jediný rozdiel, ktorý tu je v použitej elektronike. U B2 je tu niečo úplne iné ako u tejto C3 a kvôli tomu nám táto mašinka bude fungovať aj pri nízkych teplotách. Prednedávno som videl video, kde jeden poľský youtuber rozoberal B2 verziu a robil na nej upgrade, aby fungovala pri nízkych teplotách, a preto prečo nefunguje pri nízkych teplotách, môže táto malá súčiastka, neviem, ak sa tomu nadáva, môže to byť nejaký termistor alebo niečo podobné. A môžete vidieť u tejto C2 verzie je tu úplne iná elektronika a ten termistor tu teda nevidím. Alebo môže byť inde, môže byť iný, neviem. No a pozrime si detailne aj B2 verziu. No a odskúšam ju dať do mrazáku, kde je minus 18 stupňov. Takže mal som performanskú verziu C2 v mrazáku zhruba 2 hodiny. Tak som mu vybral z mrazáku a vyskúšajme, či funguje. Takže čerstvá vybratá z mrazáku minus 12 až minus 15 stupňov Celzia a verzia C3 bez problémov funguje. Takže mám tu pripravené vrtáky priemer 14, 20, 28 mm. Tento hadovitý vrták priemerom 16 mm x dĺžka 200 mm. Vyskúšame si vrtanie. Po ukončení vrtaní C2 verzií vám tam hodím porovnávačku side by side na tieto najväčšie vrtáky so starou verziou B2.
No a pokračujeme prevodom 2, 2000 otáčok za minútu. Takže mohli ste vidieť, na tom druhom rýchlostnom stupni sa to trápilo, ale na tom prvom prevode to išlo absolútne bez problémov. Takže ideme vrták 16x200 mm a prvý prevod. No a prevod 2, 2000 otáčok za minútu. Takže mám tu pripravené skrutky o priemere 6 mm, dlhé sú 10 a maximum až 30 cm. No a ďalej tu mám teda skrutky o priemere 8 mm, dĺžka 10 až 300 mm. No stále pokračujeme na maximálnej sile na spojke a prvý prevod. No zatiaľ je to na spojke teda hluché. Takže uvidíme, či vôbec funguje. Takže mám tu skrutku o priemere 10 mm, je tu dĺžka 15 až 30 cm, verzia C2. Sila. Takže mohli ste vidieť, ten rozdiel tam je, ale samozrejme aj to umiestnenie tej skrutky v tom dreve nemusí byť stále rovnaké. Takže aktuálne teda C2 verzia bola silnejšia a zatočila tú desinu skrutku o čosi viac. Tak a zmeriame si ešte teplotu po týchto veľkých skrutkách. No tu hore môžete vidieť, že tu je nejakých 40-50 stupňov. Čo nie je málo, ale zase
nie je to nič strašné. Takže ako teda ja hodnotím túto modifikáciu, ktorú tu Parkside urobil? No, spravili z toho bomba stroj, pretože to bola jediná vec, prečo ju minulý rok veľa ľudí hejtovalo tú vrtačku a tento rok z toho výrobca urobil extrémne zaujímavý stroj, hlavne čo sa týka pomer cena výkon. Je to extrémne dobrá vrtačka, silná, lacná, kompaktná, efektivita na jedno nabitie batérie je úžasná. Ešte pre vás, pre tých, ktorí odoberáte môj kanál alebo len sledujete môj kanál, neváhajte, stlačte odber, pretože viem zo štatistík, vás neodberateľov je až 90%, takže ďakujem všetkým odberateľom, ktorí zatiaľ klikli dole na červené tlačítko subscribe a taktiež sledovateľom, ktorí sledujú, ale neodoberajú môj kanál, stlačte červené tlačítko subscribe a odoberajte môj kanál, pretože na mojom kanáli budete môcť sledovať veľmi zaujímavé porovnania, čo sa týka profi a hobby náradia. A taktiež